Firma Triumph naprojektovala a vyrobila sa do prípravkov náradia určeného k odvrtaniu zalomenej skrutky držiacej vstreť. Už nie je potrebné demontovať kryt rozvodov, hlavu, rozvody, celá práca sa vykonáva priamo na vozidle. Sada obsahuje čistiacu korunkovú frézu, vodiace adaptere vrtákov a fréz, vrtáky do kovu, vrták s tvrdokovovým plátkom, zarovnávaciu frézu, nerezové vložky na opravu závitu, lepidlo, čistiace kefky s príslušenstvom, sadu nových skrutiek. Hlavným problémom týchto vozidiel je netesnosť kapoty, ktorá prepúšťa vodu na vrch hlavy motora. Voda zlína okolo skrutky do priestoru a vytvára silnú koróziu medzi hliníkom a oceľou. Pri povoľovaní nie je možné prekonať odpor a dôjde k odlomeniu hlavičky. Na uvedenom videe vám ukážeme celý pracovný proces. Po demontáži vstrekovaču zapcháme otvor v hlave v mieste ihlice, aby nenapadali nečistoty na piest. Priloženými kefkami vyčistíme steny otvoru. Korunkovou frézou vyčistíme priestor okolo zvyšku zalomenej skrutky a krytu ventilov. Fréza má znaky výšky označujúce hĺbku, kde sa momentálne nachádza vrch frézy. Prvá označuje spoj krytu a hlavy, druhá 10 mm ešte do hĺbky v hlave, kde nie je vnútorný závit. Do miesta vstrekovača vložíme hlavné telo vedenia s klieštinami, do ktorého budeme chytať menšie vodítka. Predošlé dokonalé vyčistenie stien je preto veľmi potrebné. Povrch skrutky zafrézujeme na plocho, aby vrtáky boli neskôr vedené rovno. Proces vrtania je náročný, nakoľko skrutky sú tvrdosti 10-9. V mieste, kde začína závit, je potrebné použiť vrták s tvrdokovou špičkou. Otáčky maximálne 1500. Vzniknuté špony odoberáme magnetom alebo vysávačom. Prvú časť skrutky odvrtáme 30 mm pod úroveň krytu ventilov. Tu používam vodítko s krátkym vedením. Vodítka sú excentrické a zakončené šesťranom, ľahko sa vycentrujú do strediaceho otvoru. Vodítko sa zaistí stranovou skrutkou proti nežiaducím pohybom. Potom nasadíme dlhé vodítko. Vrtáky majú na svojom tele drážku, ktorá označuje maximálnu prípustnú hĺbku vrtania. Nikdy ju neprekračujte.
Po kompletnom odvrtaní a vyčistení otvoru narežeme ručne závit pod opravnú vložku. Pre istotu môžeme naniesť pár kvapiek lepidla na vrchný plast pružiny. Následne vkladacím prípravkom vložíme závitovú vložku. Hĺbka vloženia je ohraničená kontrolným prúžkom na prípravku. Po kompletnom naskrutkovaní odlomíme zo spodnej časti struny priečne perko. Osadenie novej skrutky je bezproblémové a pevné. Čas práce je menej ako 1 hodina na jednu skrutku, čo je neporovnateľne úsporné so štandardným procesom. Všetky diely z osady je možné zakúpiť jednotlivo. Triumf. Len náradie.